Strana SAS, a vedome nehovorím Sloboda a Solidarita, lebo táto politická eseročka Richarda Sulíka a jeho kumpánov má pramálo spoločného so Slobodou a so Solidaritou má asi toľko toho spoločného, ako malo Ministerstvo lásky spoločné s milovaním v románe 1984 od Georgea Orwella. Si pre nás na túto sobotu, teda na zajtra, pripravila jednu veľkú PR akciu, ktorú im ale zaplatíme my tentokrát. A napriek tomu, že sa nazýva referendum a napriek tomu, že pred pár týždňami sme do našich schránok dostali veľmi strohé tlačívko, ktoré sa nazývalo oznámenie o čase a mieste konania referenda, tak toto tlačívko kľudne mohlo mať typickú hráškovo-zelenú farbu reklamnej kampane strany SAS z dielne reklamnej agentúry, pretože o nič iné nejde. Ide o stranickú akciu, ide o počin, ktorým sa snaží táto strana aspoň v očiach niekoľkých málo voličov ukázať, že dodržiava svoje sľuby. Keď už nedodržala nič dôležité, tak dodrží aspoň to nepodstatné. Uskutoční sa referendum, ktoré bude stať veľa peňazí, s najväčšou pravdepodobnosťou bude neplatné, lebo sa na ňom nezúčastní viac ako 50% oprávnených voličov. A hlavne absolútne prebytočné, pretože strana SAS je druhou najsilnejšou koaličnou stranou. Väčšina požiadaviek tohto referenda už tak či tak je v programových kapitolách jednotlivých ministerstiev, alebo minimálne teda poslanci, ministri a ďalší politici SAS majú absolútne jednoduchú priamu možnosť tieto veci presadzovať cez parlament a vládu. Ale ja nejdem rozprávať o zbytočnosti tohto referenda a už vonkom to nechcem nikomu hovoriť, aby nešiel voliť, aby teda nevyužil svoje demokratické právo, lebo ja si myslím, že to je nevyhnutné. Ja chcem skôr hovoriť o tom, aké sú tie otázky nezmysluplné a ako málo tým docielime a ako málo v skutočnosti demokracie máme. Niekto o mnoho múdrejší ako ja už dávno povedal, že ak by voľby niečo reálne zmenili, tak by boli dávno zakázané. A toto je presne ten prípad, lebo strana SAS sa snaží nás, svojich voličov, asi hádam všetkých občanov Slovenskej republiky presvedčiť o tom, že oni sú tí, ktorí majú skutočnú moc, že skutočne demokraticky môžeme rozhodovať o veciach a je priam pitoreskné, že to hovorí práve tá strana, ktorá by najradšej na základe nejakých fundamentalistických, zvrátených Hayekovsko-Friedmanovských teórií, ktoré testoval Pinochet v Čile za obeti, ktoré už medzičasom všetci poznáme, tak táto strana, ktorá by chcela rozobrať Slovenskú republiku na náhradné diely a tieto potom predať ako kovošrot nadnárodným korporáciám, tak táto strana chce nejakým spôsobom rozširovať demokraciu, alebo hovorí o demokracii, ako keby jej to bola vlastná hodnota, keď skutočnosť je úplne iná. A skúsme sa pozrieť len na tie otázky, ako o čom je otázka o zrušení koncesionárskych poplatkov. A to je len mostík k tomu, aby niektorí, alebo dokonca možno aj viaceré okruhy verejnoprávnej televízie, a teraz nehovorím o tom, aká je dobrá alebo zlá, ona by potrebovala zlepšenie, ale o tom nie je referendum. Ale táto otázka je len mostíkom k tomu, aby sa mohla sprivatizovať, aby niektorá zo spriateľených firiem či pána Sulíka alebo jeho obchodných partnerov došla k ďalšiemu televíznemu okruhu. Takže zasa otázka znie, že o čom hlasujeme. A keď hlasujeme o vládnych limuzínach, tak je to tiež také smiešne. Nie, že by som bol za vyhadzovanie peňazí zo štátneho rozpočtu, ale je to možno jedna z najmenších, najmenej dôležitých položiek štátneho rozpočtu nákup aut, nákup limuzín, ktoré v konečnom dôsledku tiež nejakým spôsobom prezentujú Slovenskú republiku a aj nás, keď naši volení predstavitelia ich používajú. Ale podstatnejšou otázkou je, aký význam má demokraticky sa
uzhodnúť na tom, aký je finančný limit na nákup 10 či 20 vládnych limuzín, keď sa nemôžeme demokraticky uzhodnúť na tom, aký je limit na nákup limuzín pre riaditeľov bank, majiteľov ohromných korporácií, teda tiež ľudí, ktorí žijú z našich peňazí. A v tom je práve ten problém a v tom je práve ten ohromný klam strany SAS, ktorá nám stále tvrdí, že len tie peniaze, ktoré platíme na daniach, sú naše. Tie, ktoré platíme na rôznych nezmyselných komerčných poplatkoch a produktoch, ktoré sú nám vnúcované a mnohokrát ani nechceme, ako napríklad reklama. Lebo keď platíme koncesionárske poplatky za verejnoprávnu televíziu, to neznamená, že neplatíme za komerčnú televíziu, to len znamená, že za ňu platíme vo forme vyšších cien produktov. No a ak chcú rozprávať o slobode, že máme slobodu sa rozhodnúť, či si niečo kúpime alebo nekúpime, tak je to skutočne veľmi priehľadné a ľahko vyvrátiteľné klamstvo a obrovský blúd, pretože samozrejme, že nemáme možnosť sa rozhodnúť. Dnes sú už všetky produkty komerčné a na všetko je svoje reklama. My sa len môžeme rozhodnúť, či si jogurt kúpime, alebo zomrieme od hladu. Ale nemá to nič spoločné ani so slobodou, ani s demokraciou. Práve sloboda a demokracia sa stále zužuje a čím ďalej, tým menej práva a moci má v rukách vláda, a preto mi aj príde celé toto referendum ako ohromná komédia, alebo otázka so znížením počtu poslancov. No áno, problém so slovenskými parlamentami dlhodobo bol, že všetci poslanci hlasovali tak, ako im nakázala strana, alebo jej predseda, alebo predsedníčka. Ale to nie je o tom, že či je tam 100 alebo 150. Ono v tejto chvíli by ich tam mohlo byť toľko, že za každú stranu by bol iba jeden a ten by to odhlasoval. Teda za SAS by tam ešte musel byť Matovič a ešte niekto druhý, aby to bola komická dvojica. Ale v tých predošlých obdobiach by asi stačilo, keby to bol teda jeden poslanec za každú stranu. Problém so slovenskými poslancami a slovenským parlamentom nie je, že by ich bolo príliš veľa, ale že nehlasujú podľa toho, čo sľubovali, nehlasujú podľa toho, na čo dostali od svojich voličov mandát, ale hlasujú podľa toho, do čoho ich strana donúti. A toho sa priamo týka aj tá druhá, z môjho hľadiska absolútne nepochopiteľná a pritom tak strašne populárna vec, a to je zúženie poslaneckej imunity. Nie, že by sa mi páčili opití poslanci za volantami, ale to sa mi nepáči nikto, kto je opitý za volantom. Ale problém s poslaneckou imunitou je ten, že strana SAS si s nej robí populistickú kampaň a žiaľ, naše aj tie tzv. Mienkotvorné médiá vôbec neposkytujú žiaden protiargument, že na čo tá imunita vlastne je, na čo vôbec vznikla. A špeciálne v krajine, kde si ešte spomíname, že nie pre tak dlhou dobou sme tu mali kauzu poslanca Gaulídera alebo podozrenia na kupovanie poslancov za Dzurindovej garnitúry, si vieme na tomto divokom východe aj na základe iných krajín v tomto regióne uvedomiť, ako zásadne a škaredo a nebezpečne sa dá zneužiť trestné stíhanie alebo nejaká väzba alebo niečo podobné voči poslancovi. Špeciálne ak má vládna koalícia len o pár poslancov viac ako opozícia, alebo ak niektorý z týchto poslancov je tzv. Neposlušný. Takže si myslím, že to referendum nemá najmenší zmysel. A to práve preto, lebo tie otázky nemajú najmenší zmysel. Nie, že by referendum ako nástroj demokratický nemalo zmysel. Ja si naopak myslím, že na Slovensku potrebujeme podstatne viacej demokracie a zodpovedať podstatne dôležitejšie otázky ako tieto hlúposti, ktoré sa nás strana SAS chystá pýtať.